Bebe, to som si pil dneska, povedz. Gambit. Gambit si pil? Poď sem. Poviem tak, Bebe. Zajtra budeš o pol 6 do Herešnej. Čo som povedal? Zajtra budeš o pol 6 v base. Ja neprv oči. To není foťak, však to svetí, že vidí, nie? Ja to máš tu a tu. Čum. Odložím, že by si nepovedal dačo. Ahoj, dušky. Čau, Kaďas. Ja ďam dřemeň. Čo ti povedal? Veľký uši, veľký nos. Hej. A pintu, kde si? Povedal, že si čierno. Bratanec. Poď mu chaz mi. Rodina. A si ešte po cigánske. Ja paže. Si pana Boha! Nešte policajti môžu kúknúť. Aj no tu. No ukáž. Me tu kačano, šmelo. Nepokovaj mi, nenajídačo. No i se dačo? Ta chaskada. Od auta gumy mám. Dá si na nohy, nie? A od auta koleč. Koľko pôjdeme hore? Ku kému ideš? Na čo si dám na nohy? A máme jak? Že mama by ti dala, povedala. Dal by si jej? Chala. Si zabil. Povedz, chcem mať like. Dávam vám like, povedz. Dajte mi like, povedz. To kame, sangro môj. Že som kame, Sandro môj. Povedz, dajte mi like. Povedz, dajte to pánky, keď povedz, daj mi like. Čo už na tare? Povedz, daj like. Povedz, daj like. Daj like. Dajte mi like. Dajte mi like, povedz, dajte mi like. Povedz, dajte mi like a ty dá like. A to my si myslíme ďaleko do toho. Tá soj tu não. To kame. Tá chaskada boga esse pen. Teraz ho mulo, môže prísť. Ja neznám, aj čo čujem. Mulalo stilos pen. Ani ja nech pochopím, Veľa máte poražky do podnarodzeniny? O, s kamec a neporažky Digo len zube. Kajdi. Tu. Pozaj sa, muži. Poďme povedať to a okedy. Však povedz. Do Arešnej čúry tam. Do Šeroro. Čiľava do očí. Šľada do očí. Znaj po cigánsky? Hej, on si len vymýšľa, nie? Poď, ja mám karate fix. Digo. Ja, robím Bebe, povedz, dajte mi like. Dajte mi like a ti pôjde po topánky. Dajte mi like, alebo like. To mám žiť. Čo ja mám z toho, keď chcem like? Ale chceš Kamperix? Poštevo, jeden chceš? Povedz, chcem like. Chcem like. Povedz. Čo budete? Ono idú do piči. Čo zrobia? Preto pôjdem žitom, tam sa volá, že policia a potom to. A čo im povieš? Ja vám poviem, že ja som malička. Kde ideš? Idem na policiu. Nie, u kokotinu. Ja povedz. Však ty si na našom pozemku, ty si tu prišiel. Bebe, dám ti to pánky, nie u kokotiny. Naozaj ide do policiu. Choď vypnúť. Vypni, ty kokoce, vypni. Bude sranda. Však tu máš len svetlo, tak nič nepobíte teba. Na ide. On ide naozaj ako policajtov. Chodźcie, bo hej, chodźcie. A naozaj ide po policajtov. Co som povedal? Nie. Že zmizni tady. Že zmizni tady, mu povedali. Ľubo. Poďte, lebo idem po mamu. Však vypadni. Vypadni. Si prehral. Máme po mamu? Si prehral. Čo to opravuješ? Zmizni. Kde bývaš?
Však klímu. Kde bývaš? Vypadni domu, krečne. Kde hore ideš? No tak vypadni staďal. Ja to kamer chodím cikal sa, popíš mi. Ja som povedal, vyhral som. Vyskočil, čo tu chceš? Jedna. Hej, teraz sme sa zúčastnili dobrého videa, ako policajti nás ochránili. Ešte cigán išiel na nás povedať, až to dostal kríku. Dobre to bolo. Choď preč, že vidno policajtov, Hej, že to pravda, jak to bolo kričať. Ešte on dostal z iba. Vidíš, naozaj. Hej, ale on by dostal od policajta teraz. On ide ku policajtu. A toto je po piči video potom. Policajtom ešte dostane. On by dostal.